Tu boli najbližšie kapucíni a pasovali do toho, čo som ja prežíval vo svojom srdci. A zaujalo ma, že neboli takí zoštrukturovaní a zošrobovaní. Že som na nich vnímal tak najviac, že sa nechajú viesť duchom. To bolo pre mňa asi také najdôležitejšie. Počas pobytu alebo študentátu tu v Žiline, tak som videl, že ma ako si láka diakonát. Takže už som aj diakonom. Pre jednoduchého človeka povedané, môžem krstiť, môžem sobášiť, rozdávať sväté príjmanie a pochovávať. A potom môžem pri omšiach kázať. Že vlastne môžem robiť veľa vecí, ktoré vlastne kňazi, pretože sú viac v tej sviatostnej službe zapojení, nemôžu alebo nemajú čas robiť. Myslím si, že ma dosť baví kázanie, hoci je to pre mňa ťažké. Je mi veľmi ťažké postaviť sa na kazateľnicu a hovoriť Božie slovo, pokiaľ sám vidím, že som veľmi vzdialený od Boha. Toto môže byť pre nás, a nech je to pre nás povzbudenie pre dnešný deň, aby sme boli blízko Bohu, aby sme prelievali tú našu modlitbu do srdca Boha. A druhá vec je, ktorá ma teda baví, to je tá šľahačka, tak je tá hudobná diakonia, to som hovoril. Takže tieto dve povolania som mal zatiaľ v srdci. Čakám, čo bude ďalej, čo mi Pán Boh povie, do čoho ma zavolá. Hudba je samozrejme veľké médium, veľmi silné médium. Vždy, keď je to len možné, aby som mohol tou hudbou ľuďom poslúžiť, aby mohli skrz ňu prísť ľahšie do Božej prítomnosti. Hoci by som rád stvoril chvály, tak mám pocit, že to zatiaľ neviem. Snažím sa vyhovieť alebo slúžiť tým ľuďom, ktorí o to poprosia, a snažím sa im nepovedať nie. Nenájdeš ty, čo sa prúz tebou, nič sú aj ty, čo zvádza môj boj, ty si môj sí. Prvá priorita pre nás v tomto kláštore je formácia naša. A takže dosť veľa vecí je jej podriadených, aj teda toho nášho životného rytmu. Takže prvá vec je ten náš život, ktorý nás formuje. To, že žijeme tu, že ráno vstaneme a máme konventnú svätú omšu a modlíme sa, máme rozjímanie. Sám náš program nás formuje. To je to naše prvoradé a to každodenné, ten stereotyp, ktorý ale v konečnom dôsledku
formuje nás, naše vnútro. No, napísal mi, že by bolo dobre si to nejak prečítať, alebo si, keď by to bolo veľa, tak si to len rozdielte. Poznovici, ktorí sú mi zverení, im sa snažím sprostredkovať nejakým spôsobom tú našu skúsenosť. No je to dosť náročné. Práve to štúdium zabera veľmi veľa času bratom, poznovicom. No a pomedzi to samozrejme sú tie výnimočné veci. Bratia hrajú, či už na nástrojoch, alebo futbal, alebo majú stredka, alebo sa ide na výlet. Z mladosti zostal len výchor a z lásky studený dym. Po hriešnej noci je ticho, sedíš a nevieš, čo s tým. Sám kríž je postavený. Takže ešte vlastne ďalšou tou službou je to, že vyučujem náboženstvo na zdravotníckej škole. A je to pre mňa taká dobrá skúsenosť. Baví ma to. Kvôli tomu, že sa môžem deliť so svojou vierou a že vlastne to tak doplňa to, čo mu Boh volá. Tak ja mám pocit, že tie decka ma rešpektujú a aj počúvajú. Je to možno aj tým, teda, že učím prvý rok, alebo teda začínam druhý a že človek ešte neprešiel takým tým momentom vyrozprávania sa, že veľa toho života sa odohráva tu v kláštore, tým, že sa venujem bratom, že ľudia vlastne, veľa ľudí prichádza do kláštora a je ich toľko, že ja vlastne ani veľmi nemusím za normálnych okolností vychádzať. A myslím si, že potom tá realita trošku uniká. Tým, že idem učiť nábožko, no mne to dáva práve kontakt s realitou alebo so svetom, v ktorom žijem, ale s ktorým sa veľmi málo stretávam. To povedal Svätý Otec a myslím si, že veľmi krásne to vyjadril. Už aj vec, alebo už aj fakt, že z tej bunky môže vzniknúť človek, tak je to dobré, aby ten človek bol zachránený. Teraz ty si sa chcel niečo. Raz, dva, tri. Myslím si, že takou mojou záľubou je lyžovanie. Samozrejme, rád hrávam aj hokej. Rád idem na túru. Rád idem na bicykel, zabehať si, zaplávať si. Rád som, keď si nájdem čas na knižku. Takisto mám rád, keď sa stretnem so starými priateľmi. A takisto som rád, keď ma Pán Boh zavolá do kaplnky, no. A tam strávim nejaký ten čas. Má to svoje výhody, aj nevýhody bývať tu. Tá výhoda je, že človek má viacej času na tú takú intelektuálnu rovinu, aj jednoznačne si myslím, že ten život je taký pohodlnejší. Z druhej strany je to väčšie vypätie, takéto psychické. Takže je to aj, ale nemám vyhranené miesto, kde by som chcel žiť, či je to dedina alebo mesto. Teraz práve v tomto období prežívam tu ten moment práve takého zahlbenia sa aj tej svojej neschopnosti. Tak skrz to všetko vidím, že Boh konal a aj koná skrz aj to moje prispenie a že naozaj si Pán Boh používa hoci koho ako chce.